Ja som Lukáš a predstavujem vám môj vynález s hydraulickým pohonom. Pracujú na tom tri striekačky na celom tomto vynáleze a jediné, čo je v tom, je voda, alebo čo by ste si mohli do toho vydať, môže tam byť olej alebo tak. A vám ukážem, že ako to všetko funguje. Takže prvá striekačka, čo je táto, ovládá túto časť a to robí toto. Tak sa tá voda cez tú hadičku dá do tejto striekačky, že ten tlak sa premiestni z tej striekačky tu a voda je nestlačiteľná, takže podľa hydrauliky kde sa stlačí to. Potom druhá striekačka, čo je táto, toto, tak podľa nej sa hýbe celý ten mechanizmus, takže môžem ukázať, sa to celé hýbe, čiže sa to ohne, a neohne sa to až takto, ale ohne sa to dopredu. Takže tak. Potom táto tretia striekačka je tu a to tie čelusti ovláda.